Aj v útorok 19. novembra v rovnaký čas je všetko pripravené a my vás pozývame vypočuť si najnovšie správy. Dnes sa spolu stretli srbský prezident Aleksandar Vučić a prezident Kazachstanu Kasym Žomart Tokajev, ktorí so svojimi delegáciami v Paláci Srbska podpísali 10 dohôd a memorand, napríklad o readmisii osôb, o spolupráci v oblasti obrany, vzdelávania a podobne. Odznelo tu, že vzťahy medzi týmito krajinami sú založené na hlbokom priateľstve, pričom Vučić poďakoval kazachstanskému kolegovi za trvajúcu podporu teritoriálnej integrity Srbska. Zúčastnili sa aj na programe na vojenskom letisku v Batajnici, kde bola pripravená prehliadka vojenskej techniky a zbraní. Počas včerajších aj dnešných rozhovorov Vučić veľa toho počul a dozvedel sa niečo nové o dôležitých otázkach týkajúcich sa európskeho aj ázijského kontinentu. Prezident Vučić dnes hovoril aj so špeciálnym vyslancom Francúzska pre Západný Balkán s René Trokazom o možnostiach v regióne a Európe, o situácii na Kosove a Metochy a európskej ceste Srbska. Vučić poďakoval ešte raz francúzskej strane za podporu, ako v procese dialógu s Prištinou, tak aj v snahe stať sa členom Európskej únie. Podľa Trokaza by Európska únia mala urýchliť proces vstupu do únie pre krajiny Západného Balkánu, aby sa zabezpečila stabilita v tomto regióne. Spomenul pritom fakt, že v roku 2004 do únie sa dostalo až 10 štátov, čím sa dosiahlo rýchle rozšírenie. Pokrajinskí a republikoví poslanci, ako aj mestskí poslanci, zablokovali dnes vchod do budovy súdu v Novom Sade. Žiadajú, aby prokuratúra urobila svoju prácu v prípade nešťastia na železničnej stanici, ako aj v prípade prepustenia občanov zatknutých po proteste v Novom Sade. Príslušníci ministerstva vnútra požiadali účastníkov blokády, aby sa vzdialili od vchodu a umožnili pracovníkom súdu a prokuratúre prísť do práce. Protest sa skončil dnes po 13. hodine, ale bude vraj pokračovať aj zajtra ráno. V Starej Pazove sa nedávno na ulici Zmajovina otvorilo moderné inovatívne Clicker IT centrum pre deti, v ktorom sa najmladší učia programovať a formou hry získavajú veľa nových poznatkov z oblasti počítačov a robotiky. Cieľom je kvalitným a kreatívnym spôsobom priblížiť deťom nové technológie. V celom Srbsku existuje už 25 pobočiek tohto centra a najnovšie aj v Starej Pazove sa deťom vo veku od 5 do 18 rokov ponúka edukačný kurz, ktorého témami sú programovanie, robotika, elektronika či 3D tlač. Programy sú vypracované tak, aby stimulovali premýšľanie, fantáziu. Pracuje sa v malých skupinách, aby sa lektor mohol venovať deťom pozorne a zasvetene. Ako povedala Anna Domoniová, ktorá pracuje pre toto centrum, aktuálne majú okolo 60 detí, ponúkajú 5 kurzov podľa vekových kategórií. Najbližší zápis nových členov bude v januári a postup je nasledovný. Rodič sa môže ozvať na telefónne číslo, ktoré je uvedené na webovej stránke Clicker IT Centrum Stará Pazova. Dieťa bude pozvané na prvú bezplatnú hodinu a potom sa rozhodne, či má o takýto kurz záujem. Pre žiakov nižších ročníkov vo väčšine základných škôl existuje možnosť, aby po vyučovaní ostali ešte v škole v rámci predĺženého pobytu, kým sú ich rodičia ešte v práci. Je to jeden zo spôsobov spoločenskej podpory rodinám. V staropazovskej obci sú predĺžené pobyty takmer vo všetkých školách a medzi prvými, ktorá takýto pobyt zaviedla, a to už pred 18 rokmi, je základná škola Milan Chadžič vo Vojke. Žiaci počas predĺženého pobytu, ktorý je otvorený do 17. hodiny, si môžu robiť domáce úlohy s pomocou vychovávateľov, majú aj občerstvenie, čas na hru či vychádzku. Ako povedala učiteľka Gordana Milosavlevičová, vychovávateľia pripravujú aj edukatívny, aj zábavný program pre deti, ako sú napríklad rôzne výtvarné, športové aktivity, zaznamenávanie významných dátumov, kvízy či pozeranie filmov. Vo Vojke je v predĺženom pobyte aktuálne 32 žiakov prvého a druhého ročníka, dokonca aj niekoľko tretiakov. Ako doplnila riaditeľka školy vo Vojke Slavica Stošičová, rodičia za tento pobyt platia iba v prípade, ak chcú pre dieťa v rámci obeda varené jedlo. Ak si dieťa donáša občerstvenie z domu, tak sa neplatí.
Dávame vám do pozornosti Second Hand Bazar na Starej evanjelickej fare, ktorý je otvorený už len zajtra od 14. do 19. hodiny. A je to posledná príležitosť, aby ste si prišli pozrieť zo pár kúskov pre seba či pre svojich blízkych a kúpou za symbolické ceny podporili humanitárny účel tohto 33. bazára. Výťažok z predaja organizátorky, teda členky oltárneho krúžku mladších žien Tabita, usmernia do Slankamenských vinohradov na zveľadenie priestorov pre deti. Kvôli nevyhnutným prácam na vodovodných potrubiach v Starej Pazove zajtra 20. novembra občania Starej Pazovy nebudú mať vodu v čase od 8. do 13. hodiny. Oznamujú to z verejnokomunálneho podniku Vodovod a kanalizácia. Všetky bližšie informácie môžete získať na telefónnom čísle 022 310 330 alebo 022 310 680. Volejbalistky jednoty Stará Pazova zajtra odohrajú revanš zápas štvrťfinále 59. pohára Srbska v sezóne 2024-25 a proti ním sa postavia súperky z klubu Srem zo Sremskej Mitrovice. Hra je na programe na domácom teréne jednoty, začína o 18. hodine. Po prvom stretnutí týchto dvoch klubov bol výsledok 3-1 v prospech súperiek zo Sremskej Mitrovice a zajtra sa jednota pokúsi otočiť skóre vo svoj prospech. V Starej Pazove by podľa meteorológov malo zajtra pršať, do obeda bude oblačno a celé popoludnie zrážky rôznej intenzity. Tie zo sebou prinesú teplý vzduch, čo sa odzrkadlí na teplomery. Najnižšie teploty z rána okolo 2 stupňov a najvyššie denné až 16. Mierny vietor bude fúkať z premenlivých smerov. Na záver budeme gratulovať Alžbetám, ktoré majú meniny dnes. A zajtra oslavujú opäť dámy, nositeľky mena Bohumíra. Utorkové správy končia. Želáme vám ešte príjemný zvyšok dňa.